Zdravím vás, volám sa Zdenko a vítajte pri sledovaní tohto biblického kurziku na pokračovanie s názvom Aký je Boh a aký je k nám Božie mená, kombinácia s menom Jahve. Chcem privítať zvlášť všetkých vás, ktorí pozeráte tento kurzik prvýkrát, a potom tiež pýtal sa ma kto si, že či je možné zavesiť odkaz na tieto kurziky na Facebook alebo preposlať to. Samozrejme, ide to celkom jednoducho. Hore na hornom paneli je adresa, ktorá sa dá na Facebooku dať na profil alebo cez odkaz pripojiť a zdieľať. Určite to neposielajte všetkým. Zvážte, komu treba, modlite sa, nech teda to aj slovo pôsobí a nech prinesie ovocie ďalším ľuďom. Preberali sme postupne, ako sa Boh zjavuje a ukazuje svoje meno, že Jahve, cez Mojžiša v horiacom kríku, potom ako ich vyvádza Izraelitov z Egypta, ukazuje im, že je Jahve Rofecha, že uzdravuje, že je lekár, že uzdravuje tie horkosti, potom, že je ich víťazstvo, že je víťaz v tom boji, že je Jahve Nisi, čiže zástava, moja vlajka. A posledné bolo Jahve Mekadešem, ten, ktorý posvedzuje. Dnešný deň je kurzik s názvom Jahve Ire. A opäť najlepšie je, keď si pozriete zo Svätého písma text, tak ako ho budem čítať a vykladať aj vy, keď máte pred sebou najlepšie text. Dnešný deň Jahve Ire je Boh vidí. Prežil to Abraham, či je to z prvej knihy Mojžišovej Genesis, 22. kapitola. Genesis 22, 1. až 19. verš. Určite ten príbeh väčšina z vás všetci poznáte. Je to o tom, ako Abraham má obetovať svojho syna Izáka. Abraham už bol starý a podľa prísľubu mal dostať syna a cez neho veľké pokolenie, nespočítateľné ako piesku na brehu mora, ako hviezd na oblohe. A Boh mu v starobe syna dal a potom ho pýta od neho: obetuj, vezmi svojho syna. Čiže Genesis 22, 1 až 19. Po týchto udalostiach Boh skúšal Abraháma a povedal mu: Abraham. On odpovedal: tu som. A Boh hovoril: vezmi svojho syna, svojho jediného syna Izáka, ktorého miluješ, a choď do krajiny Mória. Tam ho obetuj ako zápalnú obetu na jednom z vrchov, ktorý ti ukážem. Abraham vstal včas ráno, hneď ráno vstal, nešpekuloval, neodkladal. Hneď to ráno vstal, osedlal osla, zobral so sebou dvoch svojich sluhov a svojho syna Izáka a narúbal dreva na zápalnú obetu. Potom sa vybral na miesto, ktoré mu označil Boh. Na tretí deň, keď Abraham zdvihol oči, zďaleka uvidel to miesto. Uvidel to miesto zďaleka, kde má obetovať svojho syna. Ani sa tam nechcel zdržiavať hľadaním dreva. Doniesli ho so sebou. A tu sa ho chlapec spýtal. Nie. Na tretí deň. Tu Abraham povedal svojim sluhom, tak 5. verš. Vy ostaňte tu s oslom, ja a chlapec pôjdeme až tamto. Pomodlíme sa a vrátime sa k vám. Potom vzal Abraham drevo na zápalnú obetu, naložil ho na svojho syna Izáka, vzal sám oheň a nôž a takto išli obaja spolu. Poznáme. A zrazu Izák sa ho niečo pýta. Otče môj. On mu odvetil: hľa, tu som, syn môj. A Izák mu povedal: drevo a oheň na zápalnú obetu je tu. Kde však je baránok na zápalnú obetu?
Abraham mu odvetil: Boh si už obstará baránka na zápalnú obetu, syn môj. Boh si už obstará baránka na obetu. A išli obaja spolu ďalej. Keď došli na miesto, ktoré mu označil Boh, Abraham tam postavil oltár, naukladal drevo, poviazal svojho syna Izáka a položil ho na oltár na drevo. Potom Abraham siahol rukou a vzal nôž a zabil svojho syna. Tam vidíme, hovorí, syn môj, Boh si už zaobstará baránka na obetu. Potom vzal syna, zviazal ho, položil na drevo, vytiahol nôž a už čaká s nožom. Určite ťažká chvíľa aj pre otca, ale aj pre syna, ktorý prežíva posledné chvíle svojho života. A Boh to vidí. A tak sa zjavuje, že je Boh, ktorý vidí. Počujeme, že vtedy nám zavolal Pánov anjel z neba, 11. verš. 11. verš. Vtedy nám zavolal Pánov anjel z neba. Abraham, Abraham. On odpovedal, tu som. On mu povedal, nevystieraj ruku na chlapca a neubližuj mu. Teraz som totiž poznal, že sa bojíš Boha a neušetril si svojho jediného syna kvôli mne. Tu zdvihol Abraham oči a uzrel barana, ktorý bol rohami zachytený v krvi. Abraham podišiel, barana vzal a obetoval ho ako zápalnú obetu na miesto svojho syna. A dôležitý 14. verš. A Abraham nazval toto miesto Pán vidí, a tak sa ešte aj dnes hovorí na vršku Pán vidí. Jahve Ire. Pán vidí. Na vršku Jahve Ire. Pán vidí. A potom už ďalšie verše si môžete prečítať vy sami, ako mu Boh sľubuje ďalšie požehnanie za to, že ho poslúchal a bol ochotný vzdať sa aj toho najcennejšieho. Ten 14. verš. Abraham nazval to miesto, kde prežil, že Boh videl jeho ochotu a obetu, nazval ho Boh vidí. Jahve Ire. V iných prekladoch, ktoré nám ponúka dostupnosť, môžeme toto slovo spoznať viac do hĺbky. A tým aj viac do hĺbky, ako Boh vidí. V evangelickej Biblii ten 14. verš znie takto. Vtedy Abraham pomenoval to miesto Hospodin si vyhliadne. Ako sa podnes hovorí, na vrchu si Hospodin vyhliadne. Čiže nielen vidí, ale si vyhliadne. Akoby vyberie, alebo nachystá. Ďalej, v roháčkovom preklade, to je iný evangelický, ten 14. verš znie takto. A Abraham nazval to miesto, meno toho miesta, Jehova Jire, ako sa hovorí dodnes, na vrchu Hospodinovom sa uvidí. On hovorí, že na vrchu Hospodinovom sa uvidí. Ono sa to uvidí, ako sa to vyvinie. Čiže ono sa to vyjasní, uvidí. A najkrajší preklad, alebo taký najvystížnejší, ktorý nám môže objasniť hĺbku toho verša je z Kralickej Biblie, stará česká, 400 rokov preklad, stará čeština. A nazval Abraham jméno místa toho Hospodin opatří. I říká se dodnes na hoře Hospodinově opatří se. Hospodin opatří. Niektorí ste východňári hovorí popatri, či pozri. Patriť
pozerať, opatriť, zaobstarať, nachystať, prichystať. To všetko môžeme v tom slove Ire nájsť. Čiže Boh si vyhliadne. Boh vidí, uvidí, opatrí, zaopatrí, vyhliadne, zaobstará, predvída. Ono sa to uvidí, ale on už to vidí. To všetko je obsiahnuté v tom slove. A najhlbšie to prežil Abraham a Izák, ktorý už ležal na tej kope dreva. Bol nachystaný nôž, bol nachystaný oheň. A Boh videl a postaral sa. A ukázal na baránka, ktorého chystá. A tak ukázal na baránka Božieho, na svojho syna Ježiša Krista, ktorého prichystal na vykúpenie každého jedného z nás, na obetu za nás. Že Boh už od večnosti videl a prichystal, zaopatril, našiel, vyhliadol, koho obetuje za hriechy celého sveta, každého jedného z nás. Že dá svojho syna, Ježiša Krista. A keď na záver dávam požehnanie, tak nech je to skrze Ježiša Krista, Božieho syna. Nech tie prúdy milosti pôsobia v nás, v našom živote, v našich vzťahoch. Lebo to je ten baránok, ktorého Boh nachystal pre nás. Ešte jeden verš. A je to k dôvere, nabrate dôvery v modlitbu. Z Evanjelia podľa Matúša, 6. kapitola, 7. verš. Pán Ježiš nás pozbudzuje a hovorí: Keď sa modlíte, nehovorte veľa ako pohania. Myslia si, že budú vypočutí pre svoju mnohovravnosť. Nenapodobnite ich. Veď váš Otec vie, čo potrebujete. Prv, ako by ste ho prosili. Ježiš hovorí, váš Otec vie, čo potrebujete. On to vidí. On to aj zaopatrí, nachystá, vyhliadne, predvída, zaobstará. Prv, ako by ste ho prosili. Ďakujem, Pane Ježišu Kriste, za to, ako zjavuješ nám skrze Ducha Svätého, cez čítanie Božieho slova, aký je Boh a ako nám ukazuješ, aký je k nám. Chceme, aby si nás ešte viac požehnával cez tento čas. Prosíme o požehnanie skrze Tvoje sväté rany, skrze Tvoju svätú krv. Ty si nás obmyl od našich hriechov. Ty si ten baránok, ktorý je nachystaný pre nás, vyhliadnutý. Ďakujeme Ti, Pane, za túto obetu, ktorú si podstúpil za nás na kríži. Ďakujeme Ti, Pane, za to všetko. Prosíme ťa, uzdrav naše duše, uzdrav naše vzťahy, uzdrav našu minulosť, ochrán nás pred rôznymi útokmi zlého, prikry nás svojou milosťou. Božie slovo hovorí, Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nikto v neho verí. Mocou Kristovho kríža nech vás žehná všemovúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý.